Súbežne s večerným programom sa už vo štvrtok večer v predpremiére a neskôr v piatok a v sobotu večer odohrali aj divadelné predstavenia na hrade pod názvom Krvavé dejiny. 10. raz sa nám podarilo opäť vymyslieť niečo nové. Prvýkrát sprevádzajú po hrade dve postavy, Albert Lasky a Beata Laska. Prvýkrát sa nám podarilo dať dokopy dvojice Albertov a Beat, medzi ktorými je naozaj viac ako 20-ročný rozdiel. No, my sme od začiatku mali takú skrytú túžbu, aby sme to boli práve my dvaja. A tak Marcelovi neostávalo nič iné, len toto pretaviť a zhmotniť to, aby sme si mohli spolu zahrať. Ako chutil bosk od takého mladíka? A ešte keď sa opakuje a ešte toľko dní, tak si myslím, že zanechá to vo mne určite nejaké dobré, pekné dojmy. Témou 10. ročníka bol historický príbeh Alberta Laského, jedného z majiteľov Kežmarského hradu a jeho o 20 rokov staršej manželky Beaty, známej svojim výletom v Tatrách. Pre nás je nové každé to predstavenie, pretože stále prídu noví ľudia, ktorí to vidia prvý raz a to sa nikdy neopozerá. Asi 6. krát som tu. Každý rok, odkedy teda som zaregistrovala, že toto sa tu robí a veľmi sa mi to páči. V predstavení účinkovali osvedčení herci Ľubického divadla X Teatro, tanečná skupina Hens zo Spišskej Novej Vsi, ako aj študenti konzervatória hudobného odboru. V tomto predstavení účinkuje viac ako 40 ľudí, ktorých treba dať dokopy, ktorých treba rozostaviť po celom hrade, treba postaviť scény, treba obliecť kostýmy, všetko nalíčiť. A je to veľmi herecky náročné, emotívne, meníme veľa polôch, raz sme veľmi vážni, potom zasa kričím, potom to je vo veži veľmi humorné. Pre mňa to isté, tiež som ešte nebola v takej hlavnej úlohe. Je mi veľkou cťou, že ma obsadil pán režisér do takejto úlohy, za čo mu ďakujem veľmi pekne, no a neviem, dúfam, že to zvládnem toľko nocí a dní. Režisérsky sa aj pod toto vystúpenie opäť podpísala známa dvojica Marcel Hanáček a Katarína Bartková. A treba spomenúť aj choreografku Gabrielu Tajsovú, ktorá pripravila choreografie spolu so žiakmi základnej umeleckej školy zo Spišskej Novej Vsi. Z akých kútov